Olha no que pode sobrou. Ona má štýl, yeah. Lebo ona má štýl, yeah. Tomu ver. Ona má štýl, yeah. Že ťa vždy roztancuje. Ona má štýl, yeah. Že ťa vždy dostane. Ona má štýl, yeah. Že ťa vždy roztancuje. Ona má štýl, yeah. Že ťa vždy dostane. Ona má štýl, yeah. Že ťa vždy roztancuje. Ona má štýl, yeah. Rebeka Kmečová, Igor Kmečo, Anita Soul, Rytmus, Funky hudba špeciálne pre vás. Tak toto vyzerá, keď sa majú trajú cigáni dokopy. OK, galanta, ďakujem vám krásne. Boli ste super publikum. Lúči sa s vami Igor Kmečo junior a Rebeka Kmečová. Láska. Super. Fajnovo. OK. No, až aby som nezabudol, máme tu jednoho vážneho herca. Simon, je ti dobre? Poď sem hore. Poď sem. Veľký potlesk pre nášho herca, ktorý hral vo veľkom pláne v klipe. Pamätáte si ho? No, to je náš herec. Dneska sa to nachádzajú všetci. Takže poď so mnou, už otvára sa brána. Budeme sa baviť, kým budeš vládať. Hýb sa v rytme, jak ti káže hudba. Party slnko smieta, čo nám dnes chýba. Sedmička má ako to dnes poradí. A čo dal? Bernare, gyerte ki már onnan. No, to si dal. Zvukar, rybečkujte prosím ťa. Staří se ty, preč to šeloví, dneska se ta brána otvorí, nejde sa tam o to chybá, to ty se nám nedopísal, dneska to hráme iba dva, Igor Kmečo a Buriana, no počúvaj, nechaj sa viesť aj ty, tak no počúvaj, nechaj sa viesť aj ty. Hudba, a ty sú kozmi, tak čo nám dnes
Aki Tóth Veletek. Ez nem volt jó. Ez a öreg. Junior nesklame. 100% úspech, ale určite pre vaše pohľady budú aj mať dve sexy samičky.